Ahoj, volám sa Adriana, virtuálna asistentka v Adrian Group. Dnes by som vám rada predstavila naozaj revolučné chladenie. Mobilné chladiace jednotky Adrian Air. Tieto inovatívne jednotky fungujú na princípe adiabatického chladenia, vysokoenergeticky účinnej a ekologickej technológie. Nie sú potrebné žiadne chladivá ani zložitá inštalácia. Stačí ich zapojiť, naplniť vodou a sú pripravené na použitie. Ideálne pre kancelárie, reštaurácie a ďalšie vnútorné alebo polootvorené priestory do 180 štvorcových metrov. A áno, môžete ich používať aj vonku. Vďaka ich mobilite ich jednoducho presuniete tam, kde potrebujete svieži vánok a nastavíte rýchlosť ventilátora podľa svojich predstav. Ale to nie je všetko. Okrem chladenia, jednotky Adrian Air tiež zvlhčujú a čistia vzduch, čo z nich robí skvelú voľbu najmä pre alergikov a osoby s respiračnými problémami. Ponúkajú inteligentné, udržateľné a flexibilné riešenie, ako zostať v chlade a v pohodlí. Či už pracujete, alebo relaxujete. Adrian Air – inteligentný spoločník na horúce letné dni. Zistite viac na www.adriangroup.sk.